Prajem vám pekný večer, milí priatelia, vitajte na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Dnes budeme hovoriť o aktuálnych veciach, o dvoch veciach, ktoré sa blížia tento týždeň. A samozrejme, budeme prezentovať možnosť spolupráce so spoločnosťou Skyward Community na exkluzívnom projekte, na exkluzívnom celosvetovom projekte, ktorý momentálne spoločnosť prevádza. Dozvieme sa, o aký projekt ide. Budeme hovoriť trošičku samozrejme o doprave, lebo sa jedná o inovatívny dopravný projekt. Povieme si, akým spôsobom sa môžete do tohto projektu zapojiť a aké výhody z toho budete mať do budúcnosti. Čiže poďme hneď úvodom na tie dve novosti. Dovolím si vás pozvať na vianočnú online konferenciu spoločnosti Skyward Community Slovensko, ktorá sa uskutoční 18.12., to znamená v piatok v tomto týždni, so začiatkom 18. hodine. Webinár, respektíve konferencia, bude robená cez kanál Zoom. Budem takým hlavným aktérom tejto konferencie, budem riadiť túto konferenciu. Na konferencii vystúpia členovia aj managementu spoločnosti Skyward Community. Povieme vám novinky. My zajtra máme meeting s pánom Junickým, hneď ráno o 8. Takže budú určite novinky, ktoré budete mať z prvej ruky. Všetky informácie ohľadne konferencie, ohľadne linku, ja vám ešte pošlem aj mailom, ale samozrejme si to môžete prečítať aj na svojich osobných stránkach, vo svojich kabinetoch. Tam sú podrobné informácie, je tam aj link na konferenciu. Takže myslím si, že budeme veľa odmeňovať, budú novosti, ako som hovoril. Takže oplatí sa pozvať aj vašich priateľov, známych, aby videli, ako to chodí v našej spoločnosti, aby sme tak spoločne počas tej vianočnej atmosféry vedeli aj trošičku zrekapitulovať, čo sa tento rok udialo, koľko vecí sa urobilo. No a samozrejme povedať sa aj pár slov o tom, čo ideme robiť budúci rok a aký bude ten náš ďalší vývoj s týmto projektom, lebo naozaj sa pripravujú prevratné veci na budúci rok. Ale samozrejme o týchto veciach budeme hovoriť na konferencii. No a potom v nedeľu sa koná novoročná cesta, je to celosvetová akcia. Myslím, platí pre všetky štáty, pre všetkých našich investorov, ktorí sú a spolupracovníkov, ktorí sú zainteresovaní do tohto nášho projektu. Bude to 20.12. táto novoročná cesta. Je to taký celofiremný prehľad úspechov, taká celofiremná konferencia so začiatkom u nás o 11. hodine stredoeurópskeho času, čiže v nedeľu 20.12. Toto vlastne novoročnou cestou završíme otvorené dianie sa spoločnosti v tomto roku. Opäť samozrejme budeme vystupovať naživo ako predstavitelia spoločnosti, členovia managementu. Odznie tam veľa nových informácií, taktiež bude sa veľa odmeňovať, bude veľa srandy, ako som sa dozvedel od organizátorov. Takže opäť vás pozývam aj samozrejme na túto novoročnú cestu, ktorá začína 20.12.2020 o 11. hodine stredoeurópskeho času. No a teraz poďme si predstaviť možnosť spolupráce, ktorá je s našou spoločnosťou. Úvodom sa dovolte, aby som sa vás pýtal, je ma počuť, je ma vidieť, všetko je v poriadku, nie že tu budem hovoriť sám pre seba. Dajte mi prosím vás do četu
áno, nie, takú spätnú väzbu, či ma počuť. OK, Ľubomír, v poriadku. Dobre, tak predpokladám, že ma počujete všetci. Čiže dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 spolupracovník, investor spoločnosti Skyway, od júna na pozícii 2017 na pozícii top expert. No a ako som už aj spomínal, člen vedenia Skyward Community. Čiže ako som slúbil v úvode, poďme sa trošičku pozrieť na to, čo sa v hlavách ľudí alebo tých vizionárov pred viac ako 100 rokmi už nejakým spôsobom premielalo. Toto som dostal niekoľko takých zaujímavých fotografií z minulej Bratislavy, Požoň. Vidíte, to je napísané, že Požoň je urban, že Bratislava v budúcnosti. Ako takíto ľudia vedeli, že o 120 rokov budeme veľmi vážne hovoriť o doprave na druhej úrovni? Lebo na tomto obrázku vidíme, to je z roku 1908, vidíme nejakú dopravu, ktorá je vo vzduchu. Pozrite sa. A my dnes práve o takéto doprave vo vzduchu budeme hovoriť, že je to naozaj inovatívna, prevratná doprava pre 21. storočie. V tých časoch, keď ešte ani automobilizmus nebol rozvinutý, lebo aj tu vidíme veľa bicyklov, už ľudia rozmýšľali o tom, že niekedy v budúcnosti tá doprava bude musieť byť vysunutá na druhú úroveň nad zemským povrchom. Velice, velice fascinujúce. No, samozrejme, jedna vec sú vízie, druhá vec je tá skutočnosť, kde sme sa za tých 100 rokov dostali. Teraz myslím, z hľadiska dopravy, to sú reálne zábery alebo obrázky. Tento vľavo je tu zo Spojených štátov a toto je typický obraz vo veľkomestách v Ázii. Ja som zažil obidve skutočnosti, naozaj som videl množstvo aut s veľmi veľa jazdnými pruhmi Spojených štátov. No ale videl som aj ten akože podľa Európana chaos v tých ázijských veľkomestách, ale na počudovanie je tam menej dopravných nehôd ako v Európe, kde sú riadne, striktné dopravné predpisy. Totiž to, keď prídete napríklad do Vietnamu, do Hanoja, alebo do Saigonu, tam až na málo značiek, ktoré označujú niektoré cesty a na málo semafórov, tam neplatia proste tie dopravné predpisy, na ktoré sme zvyknutí tu, napríklad pravidlo pravej ruky daje prednosť pri odbočovaní vľavo a tak ďalej. Také to tam nie je. A predsa tá doprava funguje. Do akého času, nakoľko odborníci hovoria, že do roku 2050 sa množstvo aut má zdvojnásobiť. To je prognóza. Viete, ak sa niečo samozrejme neuskutoční, ak sa nezačne implementovať nejaký iný druh dopravy, ktorý odbremení to zaťaženie, ktoré tu momentálne máme a ktoré nás ešte čaká, alebo by nás čakalo. Podobná situácia ako na cestách s autami aj v prístavoch. Ja som mal možnosť navštíviť niekoľkokrát prístav Hamburgu, mal som možnosť navštíviť veľký prístav Montevideo v Uruguayi. No, naozaj tá situácia je katastrofická, nakoľko napríklad v tom Montevideu tie kontajnery sú stavané do výšky 5-6 poschodových budov a čakajú proste niekedy dlhé, dlhé mesiace na odvoz z prístavu. No a samozrejme na kvalitu dopravy, na aj poruchovosť dopravy vo veľkej miere samozrejme pôsobí aj počasie. Vieme to aj v našich klimatických podmienkach, kde raz sú povodne, potom sú nejaké zimné kalamity v arabských krajinách. To poznajú zase, čo sú to piesočné búrky, že tam, kde včera bola cesta,
bola nejaká piesočná búrka, dnes máme tony a tony, stovky a stovky tón piesku. Čiže samozrejme ľudia alebo národy s týmto musia proste potom vynakladať rôzne dodatočné aj finančné prostriedky, aj ľudské kapacity, aby to dali na chvíľku do poriadku. Určite každý by bol rád, keby niekedy v blízkej budúcnosti sa začala implementovať doprava, na ktorú tieto prírodné živly alebo katastrofy nebudú mať vplyv. No, možno, že dneska sú také dopravy aj do zvier. Samozrejme, keď hovorím o doprave, tak priamo s dopravou je zviazané aj životné prostredie, znečisťovanie, nakoľko doprava ako taká a produkty, ktoré sa vyrábajú pre potreby dopravy, znečisťujú životné prostredie na 80 až 85. Čiže veľké množstvo, väčšinové množstvo znečistenia, ktoré momentálne máme, tak je spôsobené dopravu. Samozrejme, ľudia hľadajú možnosti, ako zlepšiť tú situáciu. Pokrok nezastavíme, ako sa hovorí, lebo pokrok nezastavíš. A v poslednom čase sa veľmi veľa hovorí o elektrických automobiloch, elektromobiloch. Tak, ako sa obyčajne hovorí, že každá minca má dve strany, aj v tomto prípade to platí na 100%, nakoľko už po tých niekoľkých rokov, ako existujú tie elektromobily, už vedci hovoria o tom, že ten konečný efekt, vlastne ten dopad na životné prostredie, tá negatívna uhlíková stopa z elektromobilov je horšia ako za prevádzky alebo tá negatívna uhlíková stopa dieselových motorov. No, áno, v určitom slova zmysle, áno, dá sa povedať, že napríklad prostredie určite v mestách by sa, to životné prostredie by sa v mestách zlepšilo, nakoľko nie sú spaliny, nevychádzajú spaliny z týchto aut. A na druhej strane potrebuje elektrický prúd, ktorý sa vyrába v elektrárniach, kde na 91% sa spaluje uhlie, plyn, ropa. Určite sú aj atomové elektrárne, tam zase je problém, ako bezpečne uskladňovať nukleárny odpad. Je to otázka aj bezpečnosti. Takže určite to nie je konečné riešenie na vyriešenie tých problémov, ktoré sú v doprave, ale je to určite krok pred. Tie dnešné problémy, tie hlavné problémy v doprave sú najmä zhrnuté v týchto štyroch bodoch. Za prvé, to je preťaženie dopravných ciest. Myslím si, že nie je potrebné komentovať. Ja som dnes bol v Bratislave. Už je prakticky jedno, či idete do Bratislavy ráno, do obeda, na obed, po obede alebo večer. Tých aut je veľmi veľa. Stojíte v zápche každú hodinu, celý deň. To je jedna vec. Samozrejme, to vyžaduje momentálne o mnoho viacej času. Ešte pred nejakými 5-6 rokmi, keď som chcel ísť na letisko do Viedne, tak za hodinu a pol som bol vo Viedni na letisku s rezervou. A teraz mi niekedy ani 3 hodiny nestačia, kým prídem na to letisko. Za druhé, nedostatočná bezpečnosť. Viete, vyhodnocovať bezpečnosť sa dá podľa, na základe čísel, koľko ľudí zomrie každý rok pod kolesami aut, a tie štatistiky sú hrozivé, nakoľko každý rok zomrie pod kolesami autami aut 1,5 milióna ľudí, plus, minus, 1,5 milióna ľudí. To znamená, že za 10 rokov vymrie také bývalé Československo. Začisťovanie životného prostredia, o tom som hovoril, opäť vedci varujú, pokiaľ ľudstvo nenájde efektívny spôsob, ako postupne nahradiť dnešnú konvenčnú dopravu, tak o 10 rokov sa hľadiska znečistenia životného prostredia sa dostaneme do bodu, z ktorej nebude návratu. To znamená, že trvalé následky na životnom prostredí, negatívne následky, samozrejme, preto je naozaj
vhodný čas a vhodné obdobie hovoriť aj o tom, že určite riešenie je. Len je potrebné to riešenie doviesť všade tam vo svete, kde je to potrebné. A ja o takom riešení práve dnes budem hovoriť. No a za štvrté, vysoká energetická spotreba. Napriek tomu, že každý rok sa objavujú nové technológie, tá spotreba energií a spotreba surovín každým rokom stúpa. Otázka je opäť, ako dlho takýmto tempom spotreby budeme môcť pokračovať. Ako som už spomínal, ľudstvo skúša proste tú dopravu dostať na druhú úroveň nejakým spôsobom. Tu máte možnosť vidieť magneticko-levitujúci systém, čiže dopravný systém na magnetickej poduške, vyvinula firma Siemens. 40 rokov sa vyvíja tento dopravný systém, ale keď si všimnete, že proste aké mohutné zabezpečenie a koľko, aká mohutná spotreba materiálu si vyžaduje postaviť takýto dopravný systém, nehovoriac o financovaní, nakoľko jeden kilometr takéhoto dopravného systému zhruba začína pri 70 miliónoch dolárov. Predstavte si 10 kilometrov 700 miliónov. 100 kilometrov 7 miliard. Čo je to 100 kilometrov? Že ktorá krajina si dovolí vybudovať po celej krajine takýto dopravný systém? Nehovoriac o prevádzkových nákladov, ktoré sú tiež veľmi vysoké. Siemens tento dopravný systém vyvinul a zatiaľ vo svete bol urobený jediný projekt v Šanghaji. Je to projekt z letiska do centra mesta, ktorý má zhruba dĺžku 30 km a výstavba stála 4,5 miliardy dolárov. Nemecku po v druhej svetovej vojne vedci sa zaoberali, sa začali zaoberať výstavbu takýchto dopravných systémov na druhej úrovni. Veľmi málo takýchto systémov bolo spojaznených, samozrejme už v dnešnej dobe vôbec nejazdia. Čiže vidíme, že naozaj ľudstvo sa pokúša presúvať tú dopravu na druhú úroveň, lebo jedine to je riešenie do budúcnosti. Čína je veľkým prekopníkom v rôznych systémoch dopravy. Vieme, že Čína má technológie, kde večer zbúrajú most, respektíve priebehu dňa zbúrajú most a ráno sa potom moste už jazdí zaasfaltované, všetko v poriadku. Ale pozrite sa na túto konštrukciu mohutnú, asi nie v každom meste by sa takáto doprava dala vybudovať. Určite riešením nie sú ani lanovky, skôr samozrejme v takých rekreačných miestach, na lyžovanie. Aj keď napríklad v Českej republike je lanovka Ústí nad Labem, kde tak z vrchu nad cestou do nákupného centra. Čiže sú samozrejme ojedinelé prípady. Ja som sa viezol v lanovke aj vo Vietname, ale opäť je to len také dielčie riešenie a určite nie je riešenie pre také horské alebo pre horské oblasti. Zubačka, mám jednu zubačku takže v Starom Smokovci. Dnes bude reč o inovatívnom revolučnom dopravnom systéme pre 21. storočie a bude reč o projekte Skyway. Táto technológia je vyrábaná spoločnosťou Unity String Technologies. Ako máte možnosť vidieť, je budovaná na druhej úrovni, je kombinovateľná a tu máte možnosť vidieť kolajnicovú estakádu, takúto zložitú, na ktorú sa môže zavesiť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Môže tam byť vysokorýchlostná doprava s rýchlosťou 500 km za hodinu,
Môže tam byť na tej istej kolejnicovej estakáde zavesená nákladná doprava, rýchlosť okolo 120 km za hodinu. Na vedľajšej kolejnici môže byť zavesená taká mestská doprava, aj turistická alebo medzimestská doprava. Čiže 4 druhy dopravných systémov. Tieto dopravné systémy spoločnosti Unity String Technologies sú veľmi bezpečné, sú rýchle, ľahko sa budujú, sú environmentálne nezávadne, to znamená, nepoškodzujú životné prostredie, budujú sa na druhej úrovni vo výške 5-10-15 metrov, tak ako relief dovoluje. No a cena je veľmi dôležitá. Kilometer takéto zložitej kolejnicovej estakády začína pri cene zhruba 1,5 milióna dolárov. Tak keď si to porovnáte s cenou 70 miliónov, je to naozaj neporovnateľné. Ďalšou výhodou je, že všetky potrebné komunikačné systémy, káble, prenos internetu, telefónny signál a tak ďalej, všetko je zabudované v týchto kolajniciach, čiže nie je potrebné kopať kanále, ako sa to bežne pri dopravných systémoch robí. Toto sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ja o ňom ešte budem hovoriť bližšie. Tento dopravný systém sa nazýva Unibike, je to dvojmiestný dopravný systém, zavesený na strunových kolajniciach. A tieto estakády sú strunové. Prečo hovoríme, že strunové? V každej tej kolajnici, či už to je zložitejšia estakáda, či to je jednokolajka alebo dvojkolajka, sú vnútri natiahnuté uhlíkovo-oceľové struny, ktoré sú napnuté na určité pnutie. Ako vysoké je to pnutie, to udáva nosnosť tej kolejnice. Čím vyššie pnutie, tým väčšia nosnosť. No a okolie, vnútrajšok, okolie tých oceľovo-uhlíkových strún je vystlané, alebo proste tam natlačená taká špeciálna betónová zmes, ktorá pôsobí antikorózne z vnútornej strany a samozrejme znižuje hluk. Táto kolejnica, ktorú tu máte možnosť vidieť, je o niečo hrubšie ako tento môj smart mobil. Ešte si predstavte, že v tom sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, s ktorými sa reguluje nosnosť tej kolejnice. Tento dvojmiestný Unibike má rýchlosť maximálnu do 150 km za hodinu a unikátnosťou je, že samozrejme, že v značnej miere je schopný vyrábať aj elektrickú energiu pre vlastnú spotrebu. Tí naši klienti, partneri, ktorí navštívili napríklad výstavu ešte v roku 2016, výstav dopravných systémov v Berlíne Innotrans 2016, tak mohli vidieť, aký pedálový systém je umiestnený vnútri tohto Unibike, ktorý samozrejme slúži na to, aby sa počas chodu, počas jazdy určitá časť elektrické energie potrebná na pohon mohla vyrobiť. Na tomto dolnom obrázku vidíme dopravný systém, toto je mestský, respektíve medzimestský dopravný systém Unibus, toto je trojsekciovaný pre 28 osôb, umiestnený na jednej z kolají tej kolajnicovej estakády. Rýchlosť tiež maximálna do 150 km za hodinu. A tu máte možnosť vidieť dôkaz, ja vám ukážem, že tieto isté ako dvojkolajnice, pretnem vám naspäť, vidíte, že to sú tie isté ako tu, sorry, takto. Pokiaľ zvýšime to pnutie tých strún, ktoré sú umiestnené vo vnútri kolajnici, tak sa na ten istý kolajnicový systém dá zavesiť ťažší dopravný systém. Toto je tiež Unibus pre myslím, to je pre 14 ľudí. Rýchlosť tiež maximálna 150 km za hodinu. Využíva sa ako mestská doprava, samozrejme môže byť aj ako
medzimestská doprava. Tá bežná rýchlosť v meste môže byť aj 50 km, 60, 80, napríklad aj podľa hustoty staníc. Spoločnosť ide stavať budúcim rokom 15-kilometrovú trasu priamo v Dubaji, priamo v centre Dubaja. A táto 15-kilometrová trasa bude mať 21 staníc, 21 zastávok. Tak samozrejme, že pri takej hustote staníc ten dopravný systém nepôjde rýchlosťou 150 km za hodinu, ale pôjde možno 60-kilometrovou rýchlosťou, alebo 50, alebo 70. To už sa bude vidieť podľa vzdialenosti tých staníc. Náš klenot Unilio je to dopravný systém s rýchlosťou do 500 km za hodinu. Je to tiež reálny obrázok z testovacej jazdy v ekotechnoparku v Bielorusku v primestečku Marina Gorka. Tuto máte možnosť vidieť náš najľahší dopravný systém jednokolajnicový, to tiež kolajnica, to nie je lano, kolajnica Univind. Maximálna rýchlosť okolo 120 km za hodinu, využiteľný v horských podmienkach. My sme už pracovali na jednom projekte, kde stúpanie bolo 38 stupňov. Samozrejme, že za istých špecifických podmienok to stúpanie môže byť ešte vyššie. Ľahko je prispôsobiteľný napríklad na prevoz lyžiarov v lyžiarských strediskách. Tu máme niektoré druhy nákladnej dopravy. Tiež tá nákladná doprava má rýchlosť v tomto prípade tento 1 meter kubický, ktorý obsah má tento kontajner, je to automaticky vyklápajúci sa kontajner, má rýchlosť 120 km za hodinu. Máte možnosť vidieť kombinovanú dopravu, čiže vidíte, že na jednej estakáde v tomto prípade sú zavesené dva dopravné systémy, Unibus a Uniliot, nezávislé na sebe, čiže ten Uniliot nahore v hornej časti tej kolejnici môže s rýchlosťou 500 km za hodinu a zastavovať úplne v iných staniciach, ako napríklad ten Unibus zavesený na tú kolejnicu, ktorý má maximálnu rýchlosť 150, alebo ako som hovoril, v mestských podmienkach, kde je viacero staníc, tá rýchlosť môže byť samozrejme obmedzená na 60, 70, 80 km podľa potreby. Sú to úplne automaty, čiže nie sú potrebné, ja neviem, šofér k týmto dopravným systémom. Tento obrázok nie je reálny obrázok, toto je taká, aby som povedal, fotomontáž. Tento obrázok je z Rigi. Slúži hlavne na porovnanie. Skúste si tipnúť, koľkokrát by bolo postaviť lacnejšie tento projekt Skyway oproti postaveniu takéhoto mosta, ktorý je tiež Turnový alebo Lanový most, že tieto lana držia tento most a v našom prípade tieto lana sú natiahnuté v tých kolejniciach. Kapacita takéto našej dopravy je okolo 20 až 25 tisíc cestujúcich za jednu hodinu. Samozrejme, hustota alebo množstvo kabínok, alebo rýchlosť, alebo odstup medzi tými kabínkami sa môže regulovať podľa potreby, čiže v tých kritických situáciách, špičkách ráno, po obede, jednak sa môže zvýšiť počet kabínek, jednak sa môže zvýšiť rýchlosť, jednak sa môže znížiť odstup medzi kabínkami. Takže naozaj ten systém je veľmi, veľmi flexibilný. Keby som vo všeobecnosti povedal, že výstavba takéhoto dopravného systému v porovnaní s bežnou dopravným, takou cestou asfaltovou, napríklad pre kamióny, pre osobné autá, je zhruba 7-krát lacnejšie. Toto sú obrázky z Bratislavy, toto to máte zbližšie. Nakoľko tento dopravný systém a tie kolejnicové systémy, ktoré boli navrhnuté pre Bratislavu, že spojiť
jeden breh z Dunaja s druhým brehom, respektíve Bratislavu s Petržalkou. Tu v pozadí vidíte osobný prístav. Nevyžaduje ani podporný systém tam, kde je Dunaj, nakoľko tie koľajnicové systémy, ktoré boli navrhnuté, kľudne môžu mať podporné systémy 300 metrov od seba, dokonca 400 metrov, a vieme, že Dunaj v tejto časti Bratislavy má šírku okolo 300 metrov, čiže to stačí, by stačilo, keby sa ten osobný prístav trošičku prispôsobil takému, takej stanici, k takému nástupišťu na tento dopravný systém. Na druhej strane v Petržalke by sa vybudovala stanica a kľudne. Osobne si myslím, že každú ulicu z Bratislavy, ktorá ústi Dunaj, by sme takým dopravným systémom mohli spojiť s Petržalkou. Tu máte možnosť vidieť dva nezávislé dopravné systémy v blízkosti Starého mosta. Opäť tu vidíte v pozadí osobný prístav. No, uvidíme, ako to budúcna. Budú sa vie samozrejme rozhovory, nakoľko práve tento dopravný systém Unibus pre európsky trh je už certifikovaný. Na tomto slajde máte možnosť vidieť prepravu morských kontajnerov. Ja o tom ešte budem hovoriť. Už sa momentálne stavia projekt na prepravu týchto 40-stopových morských kontajnerov. Toto máte možnosť vidieť v kombinácii s medzimestskou dopravou. Toto je 8-miestný Unibus. Čiže opäť vidíte, že môže to byť dopravný systém využiteľný v jednom, druhom smere. Nezávislé systémy sú to jeden na druhom. Môže byť závestný alebo návestný. Na druhom obrázku vidíte, ako by sa mohli vykladať námorné dopravné lode bez toho, aby ten materiál sa musel nejakým spôsobom zhromažďovať v prístave. Takisto sa môžu vykladať kontajnery, palety, tuhý materiál, tekutý materiál. Čiže ten dopravný systém je naozaj veľmi flexibilný a prispôsobený k potrebám takýmto úkonom. Poďme sa pozrieť na spotrebu, nakoľko spotreba hrá veľmi vysokú rolu. Ja som ukazoval v úvode, že každým rokom spotreba energie, spotreba palív stúpa, napriek tomu, že sa zavádzajú nové technológie. V tomto prípade táto strunová doprava, je to 14-miestný unibus, pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. 0,12 litra paliva, pokiaľ tú elektrickú energiu prepočítame na palivo, napríklad na benzín alebo tak. V druhom prípade Uniliot pre 6 osôb pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť tiež 100 km spotrebuje 0,93 litra na hlavu pasažiera. To znamená, že na tých 100 km pri rýchlosti 500 km za hodinu 1,6 litrov, čo je abnormálne nízka spotreba. Keď sa pozrieme na ostatné veľmi dôležité parametre, ktoré z hľadiska novej inovatívnej dopravy pre 21. storočie je veľmi dôležité a z tohto hľadiska aj vy môžete vidieť, hlavne tí, ktorí ste tu dnes prvýkrát a rozhodujete sa, či sa zapojiť do projektu, alebo proste sa nezapojiť do projektu, či podporiť túto technológiu. To, že technológia je unikátna, to vyplýva aj z tohto slajdu, lebo keď hovoríme z hľadiska investícií, tak pri investora sú dva parametre najdôležitejšie, respektíve tri. Sú to investičné náklady, koľko musím investovať, aby proste sa niečo postavilo, niečo zaviedlo, a
aké budú prevádzkové náklady, koľko budem musieť platiť každý mesiac za to, že proste táto technológia funguje, aká je návratnosť tej mojej investície. Pre porovnanie, keď developeri investujú do výstavby nákupných centier, napríklad v Bratislave, Eurovia, Aupark, Avion, dneska som bol v Avione, do obeda ani na som sa nemohol, lebo všetky miesta sú zrušené pre posedenie si pri jedle. Výstavba, respektíve návratnosť vložených investícií 25 až 30 rokov. To znamená, že po 25 rokoch, samozrejme, môže to byť aj 20 rokov, povedzme od 20 do 30, to znamená, že tá prevádzka, alebo to nákupné centrum po 20 alebo 25 rokoch mi začne zarábať, prinášať zisk. Že, lebo za ten čas som splatil investícii. Pre porovnanie s projektami spoločnosti Unity String Transport sú to 4 až 6 rokov. Ja som sa zúčastnil na vypracovaní niektorých projektov. Nikde v žiadnom projekte nebola vyššia alebo dlhšia návratnosť ako 6 rokov. A priemerná 4,5 roka. Čiže v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami, ako je napríklad lodná doprava, letecká doprava, metro, magneticko-levitujúci systém, lanovky, železničná doprava, kamionová doprava, jednokolajka, vidíte, že napríklad investičné náklady sú najnižšie pri projekte Skyway. Prevádzkové náklady sú opäť tiež najnižšie. Spotreba energie najnižšia. Kapacita najvyššia. Toto je porovnanie kapacity napríklad prevádzky moskovského metra, ktoré je považované jedno z najväčších vo svete z hľadiska kapacity prepravy, má maximálnu kapacitu zhruba 40 tisíc cestujúcich za hodinu a naša doprava v porovnaní s týmto má kapacitu maximálnu 50 tisíc cestujúcich za hodinu. Samozrejme, z hľadiska našej budúcnosti a budúcnosti našich detí a vnukov je práve parameter znečisťovania životného prostredia veľmi dôležitý. Opäť vidíte, že táto technológia spoločnosti vyobrazená zelenou farbou je najmenej znečisťuje životné prostredie. Ja by som povedal, že to znečisťovanie ide de facto de jure k nule. No a samozrejme dôležitý parameter nehodovosť, hovoril som o tom, 1,5 milióna ľudí zomrie každý rok, desiatky miliónov ľudí sú ročne pripútané na invalidné vozíky, majú trvalé následky. To je ešte mimo tých 1,5 milióna, ktorí, žiaľ Bohu, každý rok podľahnú po nehodách. Čiže keď sa vrátime späť tým problémom, o ktorých sme hovorili na začiatku, preťaženie dopravných ciest v tomto prípade nehrozí, ako som hovoril, tento dopravný systém spoločnosť Unity String Technology sa bude na druhej úrovni. V určitej výške 5, 10, 15, 20 metrov aj vyššie. Systém riadení plno automaticky jednoducho nemôže prísť k preťaženiu dopravných trás. Dostatočná bezpečnosť, o ktorej sme hovorili, v tejto technológii firma naozaj venuje veľkú pozornosť bezpečnosti, sú využité najmodernejšie bezpečnostné systémy, ktoré sú dostupné, sú využívané rôzne kamerové systémy, rôzne čidla, rôzne snímače, rôzne sledovacie zariadenia, či už okolia, pohybu, pohyb dronov, pohyb lietadiel, skenovanie tvári, po novom už aj meranie teploty a tak ďalej. Čiže naozaj firma využíva maximálne tie možnosti, ktoré má, aby zabezpečila veľmi vysokú bezpečnosť pre tento dopravný systém. Znečisťovanie životného prostredia, využíva sa čistá energia, elektrická energia vo veľkej miere, ako som už hovoril,
tými brzdiacími efektami cez systém rekuperácie. Tento systém dokáže vyrobiť značnú časť elektrickej energie potrebnú pre prevádzku, uskladňuje sa táto elektrická energia batéria. Pre dopravu sa využívajú samozrejme aj solárne panely, využíva sa aj energia zo vzduchu, čiže rôzne turbíny na výrobu elektrickej energie. Preto v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami, keď hovoríme aj o prevádzkových nákladoch, o investičných nákladoch, vychádza to, že zhruba 7-8 krát je táto doprava lacnejšia ako hoci ktorá bežná doprava, ktorú momentálne poznáme. Kto je autorom, to je vynálezom strunovej dopravy, autorom je ruský vedec, pán Anatolij Eduardovič Unický. Môžem sa pochváliť tým, že je to dobrý môj priateľ, ako som mu spomínal v úvode, zajtra tiež máme s ním meeting hneď ráno, čiže sa dozvieme najnovšie informácie, ktoré sa týkajú holdingu, spoločnosti, kde je združených viacero firiem. Pán Anatolij Eduardovič Unický viac ako 40 rokov sa zaoberá touto strunovou dopravou. Je to naozaj veľký mysliteľ, veľký človek. 40 rokov proste si veriť a poznám jeho životopis, poznám jeho osudy, ktorými fázami v živote, ktorými prechádzal. Nemal to určite ľahké, ale po 40 rokoch proste úspešne sa tento dopravný systém zavádza do praxe. On sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom nie horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Momentálne je samozrejme generálnym konštruktérom spoločnosti Unický String Technologies. Určite, aby sa spoločnosť mohla propagovať, aby sa s technológiou zoznámila odborná verejnosť, je potrebné sa zúčastňovať celosvetových výstav. Spoločnosť so svojimi hotovými výrobkami sa zúčastňovala mnohých celosvetových výstav. Prvýkrát to bolo na celosvetovej výstave dopravnej infraštruktúry, dopravných systémov v Berlíne. Bola to výstava Inotrans v roku 2018. O dva roky sme sa vrátili do Berlína, to bola výstava Inotrans 2018 s naším Uniliotom. Ten dopravný systém mal ohromný úspech na tej výstave. Samozrejme, za ten čas spoločnosť sa zúčastnila na mnohých výstavách, či už v Singapúre, či v Džakarte v Indonézii, či v Dili v Indii, v Dubaji viackrát, v Moskve, v Berlíne, ako som už hovoril, čiže v mnohých mestách, aby samozrejme tí odborníci sa postupne zoznamovali s touto našou dopravnou technológiou. A môžem vám teraz čestne a zodpovedne povedať, že o túto technológiu je z celosvetového hľadiska ohromný záujem. Samozrejme, že veľa vecí sa museli v spoločnosti prestaviť kvôli tejto situácii s týmto koronavírusom, ale nás môže proste ukludňovať tá myšlienka, že výrobný závod, ktorý je vybudovaný v Minsku, plne funguje, že ľudia chodia do práce, že tie veci, ktoré boli naplánované, či už v ekotechnoparku, o ktorom za chvíľku budem hovoriť, alebo v našom centre v Dubaji, v Šarži, práce pokračujú. Samozrejme, že nie je ľahké spolupracovať s našimi partnermi, s dodávateľmi v tomto období, ale tak, ako práce boli plánované, tak samozrejme pokračujú. Hrdíme sa skutočnosťou, že spoločnosť je certifikovaná,
je certifikovaný uznávanou spoločnosťou Thüringen. Samozrejme sa konajú tak ako v iných kvalitných svetových spoločnostiach interné, externé audity. Máme vybudované vlastné kancelárske priestory, vlastné kancelárske komplexy na troch miestach v Minsku, nakoľko hlavný stan alebo tá sídlo organizácie je v Minsku, v Bielorusku. Nemajte strach, však momentálne ešte neviem, ako je situácia s tými štrajkmi, ale aj tá celosvetová koronavírusová hystéria, aj tá situácia, ktorá je momentálne v Bielorusku po prezidentských voľbách, samozrejme má nejaký určitý negatívny vplyv na dianie sa v spoločnosti, ale nejaký zásadný nemá. Ako som už hovoril, výrobný závod z viac ako 1000 na slovo zdatých odborníkov pokračuje v príprave technológie pre kontajnerovú dopravu do šarži, čiže výroba prebieha, výstavba v ekotechnoparku tiež prebieha. Máme ho vybudovaný asi 50-60 km od Minska pri mestečku Marina Gorka o rozlohe 37 hektárov. Už 8 dopravných systémov je vybudovaných a môžeme sa hrdiť aj tým, že pán Junický ako generálny konštruktér, nakoľko má tam aj svoje hospodárstvo, začala sa preňho strojiť tá ľahká doprava, ten ľahký dopravný systém, čiže je prvým takým zákazníkom, objednávateľom, zákazníkom tejto technológie. Samozrejme, okrem toho, čo som spomínal, že technológia sa buduje aj v Spojených arabských emirátoch. Ekotechnopark je ako takou výkladnou skriňou spoločnosti, kde sa testujú, skúšajú, certifikujú tieto dopravné systémy. A za tie roky existencie navštívilo veľa významných delegácií, štátnikov, významných osobností, napríklad v Lani. Steve Segal navštívil tento ekotechnopark. Mimochodom je veľkým zástancom, podporovateľom projektu. No a samozrejme, tak ako radom sa certifikujú tieto dopravné systémy, tak budú ponúkané na svetový dopravný trh. Našou pýchou sa krok za krokom postupne stáva aj centrum spoločnosti Skyway v Šarži v Spojených arabských emirátoch, kde sme dokončili prvú fázu výstavby. Sprevádzkovali sme 400-metrovú skúšobnú trasu pre Unicar. Je to VIP prevedenie pre šejkov arabských. Od októbra minulého roku tento dopravný systém je pod certifikačným procesom. Momentálne sa stavia 2,5-kilometrová kombinovaná trasa prepravy morských kontajnerov a vysokokapacitnej osobnej dopravy. Dokončila sa výstavba prvého, zatiaľ jediného dreveného ekodomu s plnou výsadbou v zelene, ktorá bude slúžiť ako samozrejme miesto na prezentácie. Totižto spoločnosť Unický Stream Technologies, to nezaoberá sa len dopravnými systémami. Je to jeden z projektov, je to projekt Skyway, a je to jeden z projektov, s ktorými sa spoločnosť zaoberá. Sú tam samozrejme projekty, ktoré sa postupne uvedú do života, ako práve výstavba takýchto ekologických samoobhospodarovateľných budov. Sú tam rôzne iné projekty, ktoré v blízkej budúcnosti budú mať veľký význam ako komplex všetkých projektov okolo tohto dopravného systému. Ako som spomínal, v októbri v roku 2018 sa započala
certifikačná fáza Unicaru, je to prevedenie VIP, ja som videl, sedel som v ňom, je to komfort, nad komfortom naozaj vnútri tohto Unicaru, ja by som to prirovnával business triede v lietadle, takže naozaj to budúcnosť sa máme na čo tešiť. Škoda, že Expo 2020 bolo presunuté na budúci rok, spoločnosť mala veľké plány, mali sa počas Expo podpisovať veľké kontrakty, no a takto nás to čaká na budúci rok. Samozrejme, s tým nejakým spôsobom spoločnosť nič nestratila, lebo projekt, ktorý je odsúhlasený, ktorý bol navrhnutý ministerstvom dopravy Spojených arabských emirátov, odsúhlasený šejkom Dubaja, ministerským predsedom Spojených arabských emirátov, pánom Maktumom, je to 15-kilometrová trasa, ako som už spomínal v úvode, s 21 stanicami. Za posledných informácií, no do tohto projektu trochu zasiahla tá situácia s koronavírusom. Tu sa malo ukončiť výberové konanie na spoločnosť, ktorá bude výstavbu robiť. Žiaľ, zatiaľ sa ešte to výberové konanie neukončilo, ale v každom prípade môžeme povedať, že projekt je odsúhlasený, projekt je podpísaný a osobne podľa môjho názoru začiatkom budúceho roka sa tento projekt začne budovať. Čiže zhrňme ohľadne technológie. Sami ste sa mohli presvedčiť, že táto inovatívna doprava je naozaj unikátna, že je to, čo potrebujeme pre dopravu toho celosvetového hľadiska, aby sme neprišli o 10 rokov k tomu bodu, o ktorom hovoria výskumníci a vedci, že pokiaľ naozaj sa neuskutoční revolučná zmena v doprave, tak o 10 rokov sa nám bude veľmi ťažko žiť z hľadiska nesmierneho znečistenia životného prostredia. Čiže tento dopravný systém rieši tie problémy, s ktorými sa momentálne boríme na planéte Zem, nakoľko inovatívny, nadzemný, s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský k životnému prostrediu. Zo života spoločnosti, tak ako som hovoril, pán Junický začal pracovať na dizajne prvé nákresy ešte v 70. rokoch. Samozrejme, všetko potrebuje určitý čas. V roku 2014 začali práce na inženieringu, v roku 2015 projektovanie, v roku 2016 začala výstavba, spustenie prvého dopravného systému Unibike, to bolo v novembri. Začal sa od tohto dátumu aj certifikačný proces a postupne aj druhých dopravných systémov, ktoré sa spustili. Tým pádom, ako som hovoril, začal sa certifikačný proces. No a prišli sme k obdobiu, kde už sa prevádza implementácia. To, že som spomínal, že prvým objednávateľom technológie je pán Junický, samozrejme, my sme začali už aj komerčnú stránku veci. V Dubaji, v Šarži sa začala výstavba podporných systémov pre 100-kilometrovú trasu, ktorá povedie z centra do prístavu a nejakých 30 kilometrov z tejto trasy povedie aj v horských oblastiach, aby spoločnosť demonstrovala, že aj morské kontajnery môžeme prepravovať aj cez takéto horské oblasti. Aj podľa slov pána generálneho konštruktéra, budúci rok sa začne budovať viacero komerčných projektov. To znamená, že spoločnosť naozaj reálne vstúpi na celosvetový dopravný trh a bude to proste ďalší veľký medzník v histórii spoločnosti k tomu cieľu vyviesť spoločnosť na burzu, urobiť IPO a samozrejme
dať možnosť podporovateľom projektu, aby postupne začali dostávať odmeny, čiže už zo zarobených peňazí spoločnosti sa začnú potom vyplácať prvé dividendy. Ja osobne to beriem ako sociálny program pre moju rodinu do budúcna, kde tie možnosti samozrejme bude o mnoho viac, lebo pokiaľ sa reálne rozbehne budovanie adresných projektov, tak tam budú ďalšie možnosti, ako sa zúčastníte tohto projektu. Celý ten systém financovania projektu začal v roku 2014 takzvaným systémom crowdfundingom, to je také všeľudové investovanie. Celá tá nábehová etapa, alebo to potrebné obdobie sa rozčlenilo na 15 etap. Momentálne sa nachádzame v predposlednej 14. etape. V apríli roku 2014 sa začala prvá etapa a samozrejme každá etapa je zadefinovaná, aké práce je potrebné urobiť, aké činnosti je potrebné urobiť, čo je potrebné dosiahnuť v každej etape a koľko financií má prísť do spoločnosti. Keď sa splnia tie podmienky, tak sa ide na ďalšiu etapu. A samozrejme, týmto spôsobom sme už v tej predposlednej 14. etape. Samozrejme, že tie podmienky na podporu projektu, na investície radikálne sa zmenili. Predstavte si v tom roku 2014, keď nebolo nič. Nebola technológia, neboli kancelárie, nebol výrobný závod, boli len náčrty, firma sa nezúčastnila žiadnych výstav. Čiže to riziko, že projekt ako startup zahynie. Lebo aj keď si pozriete informácie na internete, 80% startupov skrachuje. To znamená, buď z finančných dôvodov, buď z dôvodov, že nepodarí sa im dotiahnuť tú technológiu, alebo služba, alebo ten výrobok, dokonca proste 80% startupu zanikne. Tie riziká sú veľmi vysoké, hlavne v začiatku. Preto aj tu v každej etape boli zadefinované diskonty, nakoľko ten spôsob, ako dávať zábezpeku oproti investíciám alebo proti tým pôžičkám, ktoré dávame na podporu projektu, tak sa rozhodlo, že spoločnosť, materská spoločnosť Global Transport Investment GTI emituje podiely spoločnosti v nominálnej hodnote 1 dolár. No a z tejto nominálnej hodnoty 1 dolár sa počíta diskont. Tie prvé diskonty, kde riziká boli veľmi vysoké, v roku 2014 boli 1:1500. To znamená, keď si vydelíte 1 dolár deleno 1500, to bola hodnota tých startupových podielov v tom čase. Ako sa naplňal program projektu, ako sa postupne robila výstavba, robila vnútorná kapitalizácia, zhodnocovanie a tak ďalej. Momentálne ten reálny diskont 14:1:40. Si predstavte, z diskontu 1:1500 sme dospeli 1:40. V tej 15. etape tie diskonty budú ešte nižšie, 1:10, 1:5. A potom, keď sa uzatvorí 15. etapa, tak spoločnosť z IPO urobí IPO, Initial Public Offering, čiže prvú verejnú ponuku svojich akcií v nominálnej hodnote 1 dolár. Čiže teraz je ten čas, nechcem povedať, že vďaka koronavírusu to v žiadnom prípade, ale my sme sa s našou ponukou, ako sa dostať k opciám, respektíve startupovým podielom spoločnosti, ak by sme sa vrátili o 3 roky späť, kde ten diskont, tá zľava bola 1:100. Čiže momentálne spoločnosť, aby pomohla jednak svojim už partnerom, aby dala možnosť novým ľuďom sa zúčastniť projektu za výhodnejších podmienok, tak momentálne máme možnosť ponúknuť samozrejme na výmenu.
za podporu projektu podiely spoločnosti s diskontom 1:100, čiže v tej hodnote 0,01 dolára. A teraz si predstavte tú možnosť, že ako som už hovoril, pri vstupe na burzu hodnota bude 1 dolár každého jedného podielu. Už pri vstupe na burze každej jednej akcie. Čiže stonásobne vyššia. Osobne si myslím, že to nie je zlá investícia. Investície sa robia na základe konvertibilnej zmluvy, ktorá je uznávaná po celom svete. Ja budem za chvíľku o tom hovoriť, aké máte možnosti s touto konvertibilnou zmluvou. Samozrejme, tie investičné možnosti sú rôzne. Môže sa platiť jednorázovo, môže sa platiť na splátky. Minimálna investícia, minimálna podpora je 50 dolárov. Tá horná hranica nie je ohraničená. Nebudem prechádzať všetkými týmito možnosťami investovania. Práve dnes sa objaví, respektíve najneskôr zajtra ráno sa objavia nové možnosti investícií s tým diskontom 1:100. Budú tam možnosti na investovanie s týmto veľmi výnimočným diskontom investičné balíky v hodnote 250 dolárov, 500 dolárov, 1000 dolárov. A už ako som povedal, ak nie dnes večer, teraz už to je, tak už mi to avizujú kolegovia, že už tie možnosti sú viditeľné vo vašich kabinetoch. Viete, ono, mať možnosť zapojiť sa do projektu startup, nie je to taká normálna vec, nie je to taká jednoznačná vec. Nie všetky spoločnosti dávajú právo ľuďom sa zapojiť do projektu v priebehu startupu. Napríklad Facebook, keď Zuckerberg pripravoval Facebook na IPO, Initial Public Offering, trvalo mu to 7 rokov od roku 2004 do roku 2012, ale startup Facebooku bol uzatvorený. Momentálne cena akcií, ja neviem, okolo 270 dolárov. A my tiež máme nejaké prognózy, že po roku na burze, aká by mohla byť hodnota akcií spoločnosti Unity Stream Technologies, čiže o projektu Skyway, no sú tam odhady 5, 7, možno 10, možno 15 dolárov, tak si predstavte, že keď teraz máte možnosť získať tieto startupové podiely za cenu 0,01 dolára, že akú hodnotu budú predstavovať v budúcnosti, keď spoločnosť bude na burze. Samozrejme, máte dve možnosti. Táto ponuka, alebo možnosť spolupráce je aj pre tých našich známych priateľov, kamarátov, pre tých z vás, ktorí ste dnes tu prvýkrát, aj pre aktívnu prácu, pre aktívnu spoluprácu s spoločnosťou, alebo aj pasívnu. To znamená, máte našporené peniaze a teraz rozmýšľate, kde to investovať, nakoľko vidíte sami, že aká tá situácia vo svete nastáva, že ešte vlastne tie ekonomické následky tej pandémie nepociťujeme až tak, ale budúci rok určite pociťovať budeme. Čiže vy môžete byť ako vlastníkmi tých podielov alebo držiteľmi tých podielov. Rozdiel je v tom, že pokiaľ chcete byť vlastníkom, tak požiadate spoločnosť, aby previedla na vás tie podiely spoločnosti a zapísala vás do registra investorov. Čiže ste v registri akcionárov, rozhodli ste sa prevziať si tie akcie, respektíve startupové podiely, ktoré dostávate na základe konvertibilnej zmluvy ako záruku, zábezpeku od spoločnosti za tú vašu podporu. Čiže v tomto prípade sa počká na burzu. A druhá tá možnosť je byť držiteľom. To znamená, že stávate sa veriteľom, ktorý má záruku od spoločnosti
že po 3 rokoch si môžete vypýtať späť svoju investíciu s úrokom maximálne do 4%. Čiže môžete sa rozhodnúť tak, alebo tak. Ono, samozrejme, tie výhody sú väčšie v tom prípade, keď ste majiteľmi, lebo máte podiel vo svetovej korporácii a máte možnosť sa deliť o jej zisk. V prípade úspešnej realizácie IPO, úspešnej realizácie projektu, budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Spoločnosť predtým, ako vstúpi na burzu, môže zorganizovať odkúpenie akcií. V každom prípade je to výhodné pre spoločnosť predtým, ako vstúpi na burzu, lebo rozdiel v hodnote, že tých opcií, potom už neskôr akcií. Koniec koncov, v októbri 2018 bolo prvých 5000 investorov spoločnosti, malo možnosť odpredať svoje podiely s 10-násobným ziskom, koľko do nich investovali. No samozrejme, akcie sú váš majetok, ako dom, auto, môžete ich prenechať, previesť na svoje deti, vnúčata, ako dedičstvo, alebo môžete ich potom odpredať cez burzu. Alebo čakáte na dividend, alebo odpredáte časť. Syn bude potrebovať byt, časť akcií môžete odpredať a kúpite synový byt. Čiže aktuálna hodnota akcií, tak ako som hovoril, oveľa nižšia, momentálne 100 razy nižšia ako nominálna hodnota. No a v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť ich predať, časť predať, ako som už hovoril, alebo čakať na dividendy. Samozrejme, tí z vás, ktorí sú zapísaní v registri investorov, tak budú mať možnosť sa zúčastniť aj adresných projektov a získavať výhody aj z týchto adresných projektov. Tak ako som v úvode, alebo v tej druhej časti mojej prezentácie hovoril, že môže táto príležitosť byť pre vás ako pre spolupracovníka spoločnosti. Tam po zaučení veľmi rýchlo proste môžete zarábať, môžete mať celkom slušný vedľajší zárobok, vedľajší príjem, alebo proste jednorázovo, že vidíte výhodnosť, vidíte budúcnosť tej spoločnosti, vidíte, že naozaj táto technológia je potrebná, tak sa rozhodnete podporiť jednorázovo alebo na splátky túto technológiu, tento projekt. No a samozrejme, budete čakať na tie výhody, ktoré určite za krátky čas prídu. Čiže moje doporučenie pre tých ľudí, ktorí tu dnes boli s nami prvýkrát, spojte sa okamžite po tomto webinári s tým človekom, ktorý vás pozval sem na webinár. Otvorte si, zriaďte si váš osobný kabinet na internete. Je to bezplatne, bez nejakých proste podmienok, ale hlavne kvôli tomu a preto, že tam budete mať všetky potrebné informácie, ktoré sa týkajú aj partnerského programu, technológie, histórie spoločnosti, možnosti investície, všetky naozaj potrebné informácie tak, aby ste sa vedeli správne rozhodnúť už z hľadiska investície alebo spolupráce. Ja vám dnes ďakujem, že ste tu so mnou boli. Stretneme sa, alebo budete ma vidieť, budete ma počuť vo štvrtok. Vo štvrtok máme o 21. hodine technicko-informačný webinár, čiže opäť si pripravím niektoré odpovede z materiálu, ktorý nedávno vyšiel, to technický materiál, odpovedať na rôzne otázky, obhajovať spoločnosť aj na niektoré negatíva, ktoré sa objavujú, žiaľ Bohu, na internete, lebo samozrejme konkurencia nespí, platení tí všelijakí propagandisti tiež nezahálajú. No ale samozrejme máme vypracovaný materiál, ako čeliť týmto veciam, čiže štvrtok budeme hovoriť aj o tomto. Nezabudnite sa pripraviť na našu konferenciu na piatok, na 18. o 18. hodine, no a potom na
tú celosvetovú žúrku, by som tak povedal, úvodzovka, ktorá bude v nedeľu 20. decembra. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Príjemnú dobrú noc, dávajte na seba pozor, starajte sa o seba a o svoje rodiny. Prajem vám všetko dobré, dobrú noc.